Prvý aprílový víkend odštartovala najvyššia domáca súťaž v cestnej cyklistike. Aj tentokrát sa niesla v mnohopočetnej konkurencii pretekárov nielen zo Slovenska, ale aj Čiech, Maďarska a Rakúska. Tempo úvodných dvoch kôl diktovali jazdci Dukly Banská Bystrica, ktorí snahu premenili do dvoch víťazstiev. Na kritériu v Trnave triumfoval Samuel Kováč, keď polovicu podujatia zbieral body zo samostatného úniku. Na pódiu ho doplnili jazdci Pro Effect The Cross týmu Adam Gross a Marek Čontofalský. Spojenú kategóriu žien a junioriek si rovnako z úniku a s veľkým bodovým náskokom podmanila Viktória Chaldoňová z Klimberg Sport Team. Včera som skúsila odísť a podarilo sa mi to. A dneska to bolo dosť ťažké jazdiť s tými kadetmi, ale skúsila som, čo to dá do toho cieľa a vyšlo to na 3. miesto. V nedeľu si víťazstvo pripísal Pavol Rouder, ktorý spolu s tímovými kolegami Davidom Kaškom a Simonom Naďom preťali cieľovú pásku s náskokom vyše 3 minút na ďalšiu štvoricu. Už v 3. kole sa im na vetre podarilo rozdeliť balík, pričom vpredu zostala štvorica cyklistov Dukly. Svoje ťaženie dotiahli potom v poslednom kole, kedy spomínaná trojica ešte zvýšila tempo a až do cieľa postupne zvyšovala svoj náskok. Mne sa išlo dobre, akurát teplo mi hladilo, ale nie som zvyknutý, u nás na východe nemáme také teplo, ale dobre. Dobrá je konkurencia, aj preteky dobre zorganizované. V juniorskej kategórii zvíťazil maďarský pretekár Balint Makraj, keď vyhral špurt nad Slovákom Martinom Haluškom. Medzi ženami triumfovala Češka Adela Pernická. Viktória Chaldoňová sa v spojenej kategórii žien a junioriek prepracovala na 3. miesto. V juniorskej jej patrí 2. priečka.